Koncom roka 2014 sa hokejoví juniori chystali na majstrovstvá sveta v Kanade. Naša taktika bola nastavená jasne. Ukázať celému Slovensku, že Orange je hrdým partnerom našich chlapcov. No, tu máš Mojko. Mojko, by si mi povedal? Tu máš Mojko. Mojko zlaté. No. Daj na mňa, strach. Daj na seba, povedz strach. Strach. Dobre. Poď. Strašné začo. Takže korčule sú pripravené, čakáme už len, kedy sa rozbije a ideme na to. Ako náhle sa tým dostal na ľad, divákom sa zapáčila korčuliarska technika a začali mladé talenty hromadne povzbudzovať. Nasadenie chalanov pochvaľovali aj veľké hviezdy, ktoré majú skúsenosti so zámorským hokejom. Náš hat-trick videlo viac ako 250 000 fanúšikov online a ďalšie milióny bavil cez televízne obrazovky v športových správach Markízy a na RTVS aj počas live zápasov. No a na záver sa vrátime medzi našich vtipných hokejových mladíkov. Mladíci sa ešte pred odchodom na šampionát zabávali a niektoré fóry boli poriadne štipliavé. Točím, more, čo si? Koľko? Viac. Všetko to. Však im bude štípať papula. O tvrdej príprave zverencov pred majstrovstvami písali dokonca aj na stránkach USA Today. Pôvodne len online videá podali fantastický výkon a koncept sa ukázal ako víťazný, keď vytvoril PR moment, ktorý sa stal počas sviatkov hokejovou témou číslo 1. Nášmu tímu sa takýmto kanadským žartíkom podarilo pri minimálnych nákladoch výrazne posilniť pozíciu značky Orange ako partnera súčasných aj budúcich hokejových hviezd. A radosť zostala v šatni aj po majstrovstvách.